Ahojte, tuto je Tadeáš a dneska vás vítam pri hre Five Nights at Freddy's. Hrám Veselého Mikuláša. Toto nahrávam dopredu, lebo hráme Fiveko a toto je speciálu. Za neviem koľko odoberateľov, nepozrel som sa, ale za Mikuláša to je proste. OK. Máme tu Freddyho, Boriho, Chiku, Freddyho? Nejsú nejako ináč daní? To je divné. Ja už viem prečo. Takže Freddyho, Boriho, Chiku. Tu máme. Tuto je naša dining kamera. Backstage. Ah! Ah! The Bite of 87. Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. Don't yell, blah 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 blah. Budem natáčať až do 9:88 či 9:50 a potom ukončím diel a budem pokračovať v ďalšom diele. OK. Tuto je náš cupcake. Ahoj, cupcake. Počkat. Dobre, Freddy. Sakra. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. Alright, good night. Že sa vám páči to ťukanie mi? Niekto odišiel! Máme našu prvú dámu večera. Sakra, už nič nemám z Mikuláša. Lebo v škole sme dostávali Mikuláša, viete. Ja som chcel povedať, že nech si zaspívame pesničku Snowflakes, Snowflakes, Lido, Snowflakes, ale všetci mnie ignorovali. Proste sa o niečom dohadovali a také blbosti, viete. Počkať. Fakt? Čo sa stalo? No. A tuto boli takí pravidlá, neboli, škoda. Kde je? Tuto. Čauko! Ja sa hrozne bojím na počítačovej verzii tých jumpscareov. Keď vidíte, že to je vpravo, tak to je vľavo. Lebo vy to máte naopak. Teraz vidíte vľavo, tak to je teraz vpravo. Wow. Kde tento? Čau, Bali. Foxy, buď ticho.
Nemáme tu nějaké easter eggy. Toto máte Bruh easter egg. To tam dal Scott. Petr tak to nemyslel, Freddy. OK. Tak, Číka odešla, išla na vecko. Ďakujem, Číka, ako pred chvíľkou vyšla mamina. Simoč, vieš o tom, že si kopiatérka? Díky. O? Ahoj, Kica! Ok, ako vyzerá? What? To sa mi... Kde je? Aha, tam. Tuto. V supli closet. Oh fuck! Preč? Preč? Vydáš mi energiu. Kde je Čika? Čika tu není. Ok, odešel. Kde je? Kde je Bonnie? Skúšam easter eggy. 7:20. 1. Už je na videu. Čau, Bonbon. Asi som ho nasial, čo? Bonbon. No, nasial se. Ako vždycky, keď mu rozpráva Marky. Bonbon. Bonbon. Jeden bonbon! Keby som tu mal bonbon, ale díky Bunny za pripomenutie, že toto, že prišli ku mne krsní a dali mi aj nejaké bonbony, takže už tam máme. Jo! Šestajem! Jo! Druhá noc, je mi zima. Zatiaľ si prečítam toto Star Wars. Čo je? Veď ja mám kúpený komiks. Star Warsovský. OK. Foxy? OK. Nejde hned si docít. Pojď! Thank you! What? Co to bylo? OK, už radši budeme končit, takže ahojte.